sme už išli podávať ruku pánovi Ficovi, ešte som ho kamerovala, som si ho odfotila, keď išiel z budovy a strašne sme na ňo dlho čakali, tešili sme sa a išli sme mu ruky podávať aj pán vedľa, aj takto ďalší a v tom momente niečo ako delobúv nám to prišlo, že niekto proste spravil srandu a že hodil na zem delobúv. Prvá moja reakcia. Koľko bolo tých rán počuť? Ja som počula 3, ale možno mohli to za sebou nejako. Ako keď delobúchy stúpate na delobúch. Videli ste nejaké zranenie? Hej. Videli ste krv? Videla som také škrabnutie tuto na hlave, jak padol mi pred tú zábranu. Premiér. Ja myslím, že je to zlý sen. Ja vám poviem tak, že zobudím sa z tohto pravdepodobne dúfam. Že to nemôže na Slovensku, toto sa stane. Maybe next days we will be able to react to find what happened. Now I'm just focusing on the status of Robert Fico and his health.